Všetko v poriadku? Umbilikálna hernia. Čo by na tom nemal byť v poriadku? To je jasné. Lenže prepáč, že to bolo tak neskoro. Potreboval si pomoc, zavolal si, ja som prišiel, pomohol som. Veď zase ja som rád. I ty zase operuješ ako boh. Pretože ty nie si primárna miesto toho Baloga. Stále ti leží v žalúdku? Tebe by neležal. No tak sa zdvihni a chodí inde. Pobijú sa o teba. No jasné. A ja mu nechám zlízať smotanu, ne? Kolega, ste hotoví? Môžeme? Vidíš? Vidíš to? Takto to má vyzerať. To, aký je precízny a to, ako sa nevzdáva, proste... Ja ho úplne žeriem. Ty čo s ním máš? Žehrliš? Nie. Ja ti želám šťastný vzťah. No. Nemám žiadny vzťah, nic spolu nemáme. Teda... Chodíme spolu na večere a... Párkrát sme boli spolu v kine a rozprávame sa... o živote a o všeličom. A rozumieme si. Rozumie mi tak, ako mi ešte nikdy žiadny muž nerozumel.